Miele Blizzard CX1. Výkonný, inovatívny, hygienický. Nový bezvreckový vysávač Miele vás presvedčí svojim silným výkonom. Vzduch prúdi do prístroja bez prekážky vďaka špeciálne vyvinutým dielom, ako je podlahová hubica, sacia trubica, rukoveď a sacia hadica. V kombinácii s prúdovo priaznivými vzduchovými cestami vo vnútri prístroja a silným motorom dosahuje Blizzard CX1 vynikajúce zachytávanie prachu. Blizzard CX1 nielenže ponúka silný výkon, ale i vysypanie nádobky na prach je veľmi komfortné. S funkciou Click to Open vám stačí len jediné stlačenie a povysávaný prach vysypete zo zbernej nádobky. Vďaka inovatívnemu oddeľovaniu jemného prachu je to navyše mimoriadne hygienické, pretože v porovnaní s inými bezvreckovými systémami dochádza pri vyprázdňovaní nádobky k podstatne nižšiemu víreniu jemného prachu. Ale ako funguje spomínané oddeľovanie jemného prachu? Pri prvom stupni filtrácie dochádza pomocou technológie Vortex oddeleniu hrubých čiastočiek od jemného prachu. Vytvorí sa cyklický prúd vzduchu s rýchlosťou cez 100 km za hodinu. Pomocou odstredivej sily padajú hrubé, ťažké čiastočky do priehľadnej nádobky na prach. Vzduch, ktorý je zbavený hrubých nečistôt, prúdi ďalej cez lievikový predfilter. Pri druhom stupni filtrácie vnikajú následne jemné čiastočky prachu do nádobky na jemný prach a zachytia sa v plisovanom Gore filtri jemného prachu. Vďaka funkcii Comfort Clean sa Gore filter jemného prachu vyčistí sám automaticky po dosiahnutí určitého stupňa znečistenia. Tak ostáva dlhú dobu priedušný. A po pár sekundách je možné znovu vysávať. Manuálne vyčistenie filtra sa vyžaduje až po približne pol roku. Na to je potrebné filter jemného prachu vybrať a vypláchnuť pod vodou. Táto metóda celkom zabraňuje kontaktu s prachom, to je veľmi hygienické. Potom, ako Gore filter jemného prachu uschne, je vysávač opäť pripravený na použitie. Posledný stupeň filtračného systému predstavuje filter HEPA Air Clean Lifetime. Filtruje i najjemnejšie čiastočky, ako napríklad alergény. Výsledkom je, že vyfúkovaný vzduch je čistejší ako okolitý vzduch v miestnosti. Filter HEPA 13 Lifetime je bezúdržbový, používateľovi tak nevznikajú žiadne ďalšie náklady. Prvotriedna hygiena po celú dobu životnosti prístroja. Miele Blizzard CX1. Výkonný, inovatívny, hygienický.